Krásne. Pokrč nožičku. Aj druhú nožku pokrč. Tak krásne. Super. Výborne. Takto si daj ručičky. Tak. A nôžky. Lakka jedna, druhá. Ono nám to pôjde. No poďte. Miláček, poď. A labku preložíme. A ukážeš mi ešte tak s ručkami hore? Urob hore, riadne. Vytlač sa. Ešte sa mi ukáž tak s ručkami. No, prosím. No. Ukáž mi, Sibylka. Jak chcem ísť na piškotku? A ja som chcela dať Sibylke čokoládku, ale nedám Sibylke čokoládku. Ja chcem ísť na piškotku. Ale ocko chce ísť na piškotku. Sem poď. Sem poď. Ale ideš ty naspäť? Poď ti naspäť. Ideš ty okamžite naspäť. Ale rýchlo. Ty poď sem, ty čudo. Maminka, ja sa nehrám. Tak. Krásne ručky. Vynikajúco. Ukáž aj zubky do kamery. Ľúbim ťa. Áno, si sa vykotila. Som to 3-krát. Teraz. Tak. Vystreme ručičky. Vystri ručky, Pingu. Vystri ručky. Krásne. Výborne, Miláčik. Krásne. A poď na vajko naspäť, Miláčik. Poď urob Pingu teraz.